Takže my vás vítame. Čus ľudia, prvé video od Minecraft Špačínsky. Nerov s tými kľúčami. Dobre, takže potom Minecraft Špačínsky sa skladá z CASI 10. Nechaj to. Anuafil. To som ja. A CASI 10 je on. Som ja. No takže máme aj osobitné kanály. Ja sa volám Nicola Deák a ja sa volám Martin.Postrimovský. No. Dajte obidvom odber. No, na Minecraft Špačínsky budeme natáčať filmy. Počkať, môžem niečo povedať? Niektoré filmy budeme natáčať len my dvaja, ale niektoré v telke. Ale niektoré... Čo to bolo? Áno, viem. Ale niektoré filmy... Ale niektoré filmy budeme natáčať aj s inými, ale to budú zvlášť informačky. No... A ježi, ono treslo medzi gule. A teraz toto slantu. No počkaj, ale náš prvý film, ako z Minecraft Špačínsky... Budú sousedé. Áno, film Sousedé. Ale ja som to hovorila aj v mojej informačke prvej, ale neviem, či som hovoril, že to bude od Minecraft Špačínsky, ale bude to cez toto. A možno ja, kebyže... A počkaj, nebudeme úplne vedľa seba, ale oproti sebe. No, takže... Slovo. Hej, asi ani oproti seba nebudeme, lebo cez mecetí tam to nejde. Mne tam čorli tie pozemky, mne niekto dal bán na moje pozemky. Niekto sa dá pičok, áno. Takže... Proste posnažíme sa nejak to spraviť, ale ešte nevieme, či budeme bývať oproti sebe, alebo vedľa seba, ale bude proste ten film. Takže nemusíte sa bať. A pokiaľ nebude, tak vás upozorníme. No, tak, ale bude určite, keď tak to spravíme cez LAN. Hamači. Takže proste bude to určite. Jak vidíte, už to tu mám pripravené hamači príbehy. Ale ja si to musím ešte stiahnuť. To bude príbehy kamarádu. Ale to stačí príbehy. Omega Darkova, to je iba... A to iba musíš ukazovať. Môžem. To máme iba my dvaja s takým chalanom. Tuto máme toto máme toto. Proste to spravíme takto, že toto a potom on si to tam dá, tak sa to robí. Ja si musím ešte nainštalovať to hamači. Že? Ale no takže neviem, čo by som vám také povedal. No. Ukončíme informačku? Čo? Takže tutoriál. Kúkneme si aspoň moje obrázky. Ježiši. To sú skiny. Za chvíľku tam príde ten tvoj. To už je. Ne, toto je čo? Jaj, neviem. Počkaj, ja si kúknem, aký to je skin. Jaká hubička. Jaj, to je oného, jak sa volá. Približ to. Toto je jeho skin. Není. Ale stiahoval si mi ho sem ty. No. Sa mu ľúbi jeho babi, čo? Ne. Dáte krivky, kúkajte. A takže to je také... Čo ti pripomína tu na toto? Gariculku. No, vidíte môj skin. Daj to tam. Z Facebooku. Ježišmaria. To je CASI 10, to je GTOMI. To je nejaká baba. Kolemi. On ti rozpučil diameč. Ja ho mám v ruke. Kde máš? Mám. Dobre, na informačkové video. Toto som ja. A to som ja. Som to niekde aj ja. Tak to budem natáčať ja. Jak sa to volá? Voľakú sériu. Ale nie príbehy. A nebude to na Minecraft Špačínsky, bude to na mojom. No. Takže tu je. Tady sme obidve, čo killíme dráčka. Aha, pojom šla ohojna, ja ho tam zabijem. Ale ešte ma ani raz netrafil. Ale ja, počkaj, daj to na chvíľku naspäť, daj to na chvíľku naspäť. Počkaj. No tak, aha. Takže, ale on mi aspoň toto ožhaví ten meč a potom ho dá ľahšie.
A ja mu ceknem krk do vtedy. Si myslíš? Ale obidvaja sme bossy. U nás sme my dvaja. Toto som si mohol dať za pozadie. Tuto, tento skin... Teba porazila bába. Ne, ja som skam skočila a doma ešte som žila, aby som tam padol hlavu, aby som si streškol hlavu, keď vypadne. Ty si len panačík je len na 2 bloky. To je jedno. No, tuším, hej. Áno. Potom na informačke to je presne naopak. Viete, my sa tak hádame. Look boss. Ale má to byť naopak. Nemá. Ale ne, my sme ináč na približne rovno. A tu na We are bosses. Áno, skáčeme do portálu. To je ale svinia moja posteľ. Ja som to nepochopil. To je ale svinia, čiarka. A že moja posteľ, ja viem, lebo sa mi nechcel opísať viac. Ináč to som robil aj ja a tu na posteľ som dal tu na ženskú a tu na som dal jedného na jeho chalúka. Ja to tu mám uložené. Aha, a tuto je to bez toho? Čas ide sať až jeho štít. Týmto začínam Skyward, lebo natáčam s Omegou a ja. A niekedy aj Krištof a tak. No si... Tuto on má meč, ja mám luk. Nechápem, prečo som si nezobral ten diameč. Ja chápem, lebo tento je krajší a tým ťa skôr zabijú. Kúkajte a tuto už odlítame. Ale to ešte není konec videjka. No. Pozrite sa, toto je môj brat. Cigán. A to Alex je cigán. Není, ale ten skin vyzerá jak cigán. Hodil si fľašu. Nevyteká, tak je to v pohode. Je to také... Kúkaj, ja ho idem zhodiť. A zdávam sa, som cigán. Takže tuto, takto som skákačku točil, alebo čo to bolo, mapa od fanúška. Ale neviem, čo to bolo. Ďalšie. A to už je to no... To isté. Takže my sa s vami lúčime. Ne, ešte sa nelúčime. Najprv musíme nájsť, ako odlietame na drak. Takže my sa s vami lúčime. Potom ten chalan vedľa neho nejsom ja vyzerám inak. Krajšie. A to nejsom ja. Ja som ten vedľa. A vyzerám o mnoho krajšie, nemám také zuby. Ale si taký rozmazaný. Dobre. Takže my sa s vami lúčime a čus.